Masáže? Alkohol? Idem. Táto dámska jazda sa nečakane zvrtla. Tým chceli znásilniť, obvinili ju z vraždy a Sara našla mŕtvolu? Na nebezpečné vyšetrovanie. Opustený kemp je ideálne miesto, kde Daryl môže väzniť ženy. Stále tvrdíte, že nie je netvor? Ak Finn žije, kde to čaté? Je to citlivý prípad. Premiéra CSI Las Vegas. Dnes o 20:30 na Pluske.